Počas užívania peptidov Reconvel počas 3 rokov sa nám Vicky veľmi posúva a nie len po fyzickej, ale hlavne po psychickej stránke, kde Vicky vlastne napreduje, zlepšila sa jej komunikačná schopnosť, vyjadrovanie, komunikácia s ostatným okolím, ľuďmi, proste je úplne iná a posúvame sa dopredu. Keď porovnám ten čas počas tých 3 rokov na začiatku a teraz, tak Vicky je úplne niekde inde. Je to rozumové, zdravé dieťa, ktorá sa vie baviť s dospelými, zaujímajú veci ako chlapci, zaujímajú okolie, ľudia, prostredie, proste chce chodiť na rôzne akcie a komunikuje s každým dospelým človekom ako zdravé dieťa. Predtým Vicky nevedela tak reagovať na určité veci, nevedela rozmýšľať ohľadne komunikácie, keď sme sa niečo rozprávali, nevedela sa zapojiť do komunikácie a nevedela, o čo sa jedná tá komunikácia. A teraz, keby som mohla vlastne po tých 3 rokoch užívania peptídov Reconvel, tak naozaj Vicky presne vie, o čom komunikujeme, čo chce, kde chce ísť, s kým chce ísť, proste vie vyjadriť pocity, náklonnosť k tým osobám, priateľom a známym a proste vie reagovať na určité podnety od druhých ľudí. Vicky počas letných prázdnin sme to nazvali, že chodiť do denného tábora, do Červeného kríža a tam tie pracovničky sa jej venujú. A môžem povedať, že po 2 hodinách Vicky tam je sama, bez prítomnosti mňa. A keď som prišla, tak ma veľmi potešilo, keď tá pracovnička mi ukázala pucle a povedala mi, že toto Vicky sama postavila. To je ďalší posun a ďalšie to, že Vicky nám ide dopredu. Toto by predtým nedokázala, vždy si vyžadovala našu pozornosť a proste vždy akúkoľvek činnosť Vicky robila, tak sme museli jej pomáhať a robiť s ňou. Napríklad teraz, čo je pre nás taký veľký posun, tak proste Vicky sedí sama na toalete, povie: mami, choďte preč, zavrite dvere a ja tu budem sama. Čo predtým by to nebolo, ja som musela dennodenne s ňou byť pri nej a proste byť jej nápomocná. Teraz ona už chce sama. Pred 3 rokmi Vicky nevedela udržať v ruke ceruzku, pero, nevedela proste prečítať písmenka, vždy som jej musela pomáhať. A po 3 rokoch a po tej dobe užívania proste Vicky vie udržať pero, vie si napísať, vie prečítať. Naozaj už s tým čítaním absolútne nemá problémy a prečíta súvislé slovo. Čo predtým absolútne to nedokázala, sme museli ísť po písmenkách. Niekedy sa jej podarilo to slovo prečítať, ale vždy to museli byť tie kratšie slova. Po určitom čase sme vlastne z Vicky docielili zlepšenie jemnej motoriky, hrubej motoriky, psychickej stránky, neurologickej a našim ďalším, alebo pred nami je ďalší veľký cieľ a sen sa zamerať a proste, aby išla a napredovala, čo sa týka chôdze, státia a aby bola časom samostatná. Som veľmi vďačná celému tímu Reconvelu a na začiatku hlavne pánovi Čižmárovi, ktoré boli s ním nekonečné telefonické hovory, keď sme sa rozhodovali pre Reconvel. Dnes, po čase, môžem naozaj povedať, že pán Čižmár a celý tím Reconvelu
mali pravdu, že odstupom času a všetko postupne prichádza tak, ako má prísť.